Dobrý večer, priatelia, ľudia, občania Slovenska. Zamýšľala som sa nad tým, čo je zlo a čo je dobro. A prišlo mi tak na um, že ako myslíme, tak konáme. A tak žijeme. Niekoľkokrát v živote som sa nad tým zamýšľala a prišla som na niekoľko takých bodov. Napríklad hriechov. 12 hriechov zlého žitia. Dá sa tomu povedať trest. Poprvé, závisť. Ak niečo človek nemá a druhý to má a veľmi to chcem, tak sa o to postarám, aby som mu to zobral. Je veľa takých kauz na Slovensku, kde jednoducho mafia si berie, čo chce. Po druhé, nenávisť. Ak nemá človek duševný, duchovný pokoj a vieru v sebe samému a k druhým, tak, ako to robili 31 rokov politici na scéne, vo vládach, v parlamente. Po tretie, smilstvo. Veľmi okázale, ako sa nám morálka, sexualita veľmi uvoľnila. Kade tade ženy s mužmi, muži so ženami, robia sexuálne hrátky a nielen to, aj s mladistvými. Je to bez emócií, bez lásky. Aj to máme v parlamente. Ešte aj dnes. Je amorálne, aby taký človek fungoval v parlamente. Po štvrté, obžerstvo. Človek, ktorý nepozná mieru v jedle, nemá duševný ani duchovný pokoj svojho bytia. Vzorný príklad, alebo vzorový príklad, je jeden pán z východu, ktorému nestačia ani dve stoličky. Po piaté, pedofilnosť. Zneužívanie detí dospelými. Bohužiaľ, niekoľko káuz bolo aj s kňazmi. A vieme aj o čistom dni. Čo je smutné, že aj ten pán, jeden zo smeru SD, sedel v parlamente. Údajne dnes už tam nie je. Prečo nebol stíhaný? Kto môže takéto veci konať? Film Svinia. Tam je dosť podstatné a vyprofilované, ako sa správali papalaši, ktorí si robili, čo chceli. A zase musím podotknúť. Za 12 rokov
ktoré fungovali vo vláde. A bola to strana Smer SD, potom od Luka Pellegrini, ďalej SNS a Most Hit. Áno, budem otvorene rozprávať. Lebo títo ľudia, ktorí sú pedofilní, by sa mali liečiť. Spôsobili a možno ešte spôsobujú duševné újmy na celý život. Po šieste. Krutosť. Je to určitý spôsob sadizmu. Násilie človeka k človeku a na človeku. Vraždy. Sebatríznenie. Aj sebevraždy. Po siedme. Násilnosť. Násilnosť, ktorá aj som mala tú česť vidieť zhromaždenia minulý rok 2021 v septembri, kde nacisti, fašisti prejavovali násilie. Ich prejavy sú pre mňa nepripustné. Fašizmus, diskriminácia, ponižovanie, zneúctievanie ľudskej rasy je 21. storočie. Rozumní ľudia nedovolia, aby sa niečo také šírilo. Sú to komunisti, pohlavári eštebáci, siskári, ktorí nám ešte dodnes chcú diktovať a manipulovať s ľuďmi. Dnes som bola svedkom, že mestská polícia nám chce dať pokuty za to, že sme si dovolili prejaviť svoju vôľu, svoju slobodnú vôľu za to, že sa v našej krajine ešte stále potulujú zločinci, ktorí tu 12 rokov vládli. Nedovolme to. Novinár Kuciak, ktorého zavraždili a zavraždili aj jeho snúbenicu, si pobehujú po slobode a nás chcú pokutovať za to, že máme slobodné slovo, slobodný prejav, demokraciu. Opierame sa o svoje práva, o ľudské práva, o ústavu Slovenskej republiky a zároveň podotýkam, sme v Európskej únii, kde platia a platí deklarácia ľudských práv a ja sa vždy budem domáhať svojich ľudských práv. Nedovolím, aby nás ožobračovali, aby nám krivdili aj mestská polícia. Nedovolím. Moc. Áno. Aj mestská polícia cez iných ľudí chce mať moc nad ľuďmi. Nie. Vy nie ste tu na to. Vy ste tu na to, aby bol poriadok. Aby sme mali všetko pre dobro ľudí. Aby ste neboli proti ľuďom a občanom, ale aby ste nás chránili. Preto ste tu. A tak sa aj správajte. Moc, ktorú mali
31 rokov. Politici. Vládni činitelia nám ukazovali a preukazovali svoju moc tým, že sa k nám správali neľudsky, nedemokraticky, násilne, diktátorsky. A čo je najsmutnejšie, držali sa svojej nadvlády, svojho narcizmu, a sebaľúbosť. Veľmi malej miere, alebo už vôbec, nemali. Etické, morálne a sociálne cítenie. Po deviate. Prebytok. Prebytok vlády od 89. roku až po 2021 som pozorovala, že politici, poslanci sú márnotratní, vlastnia niekoľko majetkov, preferujú ľudí, ktorých využívajú na katastrálnych pozemkových fondoch a majú veľmi veľa majetkov, čo je veľmi zlé. A tie majetky, byty, pozemky nakradli. Odobrali ľuďom, zneužili ľudí. Je to smutné. Po desiate. Nenásytnosť. Nenásytnosť, keď človek má veľa a ešte chce viac. Aj to vidíme u bývalých politikov, verejných činiteľov, ako sa obohacovali, obohacujú počas 30 rokov. Kto preverí tie majetky? Deti prišli, ich deti prišli k majetkom, ktoré nevedia ich hodnotu a konajú tak isto bezcitne. Po jedenáste. Lenivosť. Keď človek neurobi nič, len kritizuje, osočuje, podvádza, klame. Lenivosť je to, čo dnes môžem povedať, že veľmi veľa bývalých hlavne ľudí zo strany Smer, Hlas sú skutočne leniví. Nič nevyprodukovali pre ľudí, ale žili z nich a užívali si svoje pôžitky. Po dvanáste. Ľahostajnosť. Keď človek môže pomôcť, ale to neurobí. Koľkokrát
Smerohlas. Členovia aj pomohli konkrétnym ľuďom. Ako im pomohli? Kedy im pomohli? Aké dôchodky mali? Prečo sa vysmievali dôchodcom s 300-eurovými dôchodkami? To nie je politik. To je ľahostajnosť. Človek, ktorého zvolili občania, a on napriek tomu si dovolil byť ľahostajný. Je smutné, že na 1. mája pri vystúpení na námestí Svetopulkovom v Nitre jedna osoba, ktorá bola v červených šatách na 1. mája na tribúne, sa smiala, keď vykrikovali a pokrikovali niektorí údajne politici. Nie, to nie sú politici. To sú ľahostajní ľudia, ktorým vôbec nezáleží na občanovi, na ľuďoch na Slovensku. A už nie na novinárovi, ktorého zabili 21.2.2018 Veľká mača aj s jeho snúbenicou. Do dnešného dňa nevieme, či sú to ozajstní vrahovia Janky a Martinky. 4 dni ich nechali v dome. 4 dni boli mŕtvi. Kto mal právo na zavraždenie, objednávku mladých ľudí, ktorí otvárali mafiánske zločiny, organizované zločiny, a Janko Kuciak prišiel o život aj so svojou snúbenicou. Len preto, že chceli, aby sme my, občania, ľudia na Slovensku videli, čo sa tu deje v zákulisí politikov, vlády, bývalej vlády. 12 rokov. Koľko životov nevinných zavraždili. Nie! Toto už nedovolíme. Už matky, otcovia na Slovensku toto nedovolia. Aby ich deti vyrástali v takejto potupe, nenávisti, zlobe, ktorú komunisti, nacisti a fašisti rozsievajú po Slovensku. Stačilo. A teraz, milí priatelia, som sa zamyslela aj nad tým, ako si môžeme podľa 12 pravidiel dobrého života dať odmenu. My všetci, ktorý máme dobro v sebe. Poprvé, radosť. Keď vstanem, hýbem sa, cítim, vidím, počujem, dýcham. To je radosť žitia.
Po druhé, šťastie. Šťastie je to, že sme zdraví. Máme vieru, nádej a lásku. Po tretie, zdravie je harmónia ducha, duše a bytia. Po štvrté, odvaha. Odvaha je viera, že v niečo verím a že to dosiahnem. Pred 4 rokmi som si povedala, že mám v sebe tak silnú vieru v spravodlivosť, pravdu. Že to dokážem. A verte, dokážem. Pokora. Pokora je láskavosť človeka k človeku. Pomoc. Vtedy, keď to potrebuje. Aj zvieracie bytosti. Aj k ním je treba mať pokoru. Po šieste. Úcta. Ľudskosť. Pomoc tým, čo to potrebujú. Človek k človeku. Úcta k životu. Po siedme. Vďačnosť. Vďačnosť za svoj život. Za život k rodine. K priateľom. Za to, že ich máme. A môžeme sa tešiť, pomáhať si a šíriť dobro. Po 8. Veľmi dôležité. Vzdelanosť. Inteligencia. Emocionálne kvečko. Ale aj iné oblasti gramotnosti. Veda, výskum, kultúra, umenie, IT technológie nie na zneužívanie ľudí, ale na prospech. Na to, aby ľudia mali ľahší, spokojnejší život. Po 9. Vzťahy. Vzťahy rodiny, priateľov, známych, neznámych. Ľudskosť, pomoc, ochota, zodpovednosť, nezištnosť, pomoci človeka k človeku, k zvieratá. Po 10. Priateľstva. Rozvíjať svojou úprimnosťou, spolupatričnosťou, dôverou, toleranciou, rešpektom, kompromisom. V dobrom svedomí. Svedomie je to, čo človek si vždy môže zmeniť na svedomie dobra. Ale to začína v srdci. Po 11. Čestnosť. Čestnosť, viera v samého seba, v to, čo verí a je presvedčený, že nie je len pre rodinu, pre seba, pre ľudí, pre národ, pre všetkých ľudí na planete Zem. Po 12. Morálka. Duševné hodnoty. Sebaúcta. Charakter. Pravdivosť. Dôveryhodnosť. Človeka k človeku. A pekné vzťahy. To som vám chcela, milí priatelia, ľudia,
občania na Slovensku povedať o tom, je myslenie človeka. Tak ako koná, tak aj žije. Pekný večer a všetko dobré, priatelia, občania, ľudia na Slovensku. Spájajme dobre s dobrým a trestajme to, čo si sami pripravili ako Kati. Pekný večer. Vlasta, ľudia dobrej mysle.